Ďakujem pekne. Priateľa, vidím, nálada je dobrá, tak to má byť. Slnečko nám svietí, muzika nám vyhráva, no čo viac si k tomu prijať? Snáď už len nejaké to občerstvenie, ale toho pozerám, je tu tiež neúrekom, takže všetko je tak, ako má byť. No a snáď bude všetko tak, ako má byť aj v nasledujúcom valčíku z Moravy, ktorý má názov Lásko, moja lásko. Ďakujem pekne, priatelia, takže takýto krásny, krásny valčiček prišiel z Moravy, názov Lásko, moja lásko. Naozaj z Moravy k nám prichádzajú krásne tóny, krásne valčíky, krásne polky. No a jedna z takých poliek je aj táto nasledujúca. Je to polka Vinohrady moje Jana Slabáka. Don't
Ďakujeme, priatelia, takže toľko to pozdravov z Moravy, aspoň zatiaľ. Moravu tu ešte mať budeme a to bude vlastne náš posledný účinkujúci festivalu, tak potom, priatelia, si tej Moravy užijete až, ale od bojníckej kapely je to z Moravy zatiaľ snáď všetko. No a teraz pozývam k mikrofónu Simonku, pretože teraz prepíname úplne do iných kanálov, vyberáme úplne iné noty, no a budú to noty tie takzvané repeťácké melódie alebo noty s týmito melódiami. No a Simonka vám príde ponúknuť krásnu pesničku Pár skvelých nôt. Tieto repeťacké melódie naozaj tie majú vždy taký dobrý zvuk, dobrý cvenk u publika. Možno je to tým, že tieto piesne naozaj niečo priniesli ľuďom, niečo naozaj také zábavné, úsmevné, vtipné a veľmi, veľmi príjemné. No a určite jednou z takýchto príjemných, krásnych piesní je aj nezabudnutelná pieseň Dušana Gruňa. Tá má názov Starý rodný dom. Táto pieseň je veľmi obľúbená u publika, no tak sme si ju do repertoáru zaradili aj my. Takže práve teraz vám túto krásnu pieseň ponúkneme. Zastaví malý
na stanici čakám. Je tam, kde stojí starý rodný dom.